Jesenné obdobie je čas, kedy sa zem ochladzuje, vietor vysušuje vzduch a naša pokožka prosí o pomoc. Ruky, pery, koža okolo nosa by mohli byť vysušené a preto si dnes vyrobím mastičku z darov prírody, takú, akú si môžete prispôsobiť podľa toho, čo máte po ruke. A ako prvú bylinku použijem nechtík lekársky. Hojí drobné praskliny, ukľudňuje začervenanie a pomáha, keď koža po jesennom vetre štípe a sťahuje sa. Potom pridám ďatelinku lúčnu, tá zvláčňuje pokožku, zmierňuje začervenanie a pomáha pri svrbení. Ďalej použijem môj milovaný rebríček obyčajný. Čistí póry, hojí drobné ránky a udržiava pokožku pružnú aj v čase, keď z nej studený vietor berie vlahu. Z mojej záhrady si vezmem rozmarín, ktorý podporuje prekrvenie pokožky a pomáha jej rýchlejšie sa obnovovať. Rozmarín chráni a prebúdza unavenú pokožku, zlepšuje prekrvenie a dodáva jej novú silu. A k rozmarínu sa samozrejme výborne hodí levandula. Levandula takisto ako rozmarín upokojuje a zjemňuje podráždenú kožu. No a teraz pridám tú najdôležitejšiu prísadu, živicu z červenej borovice. Môžete použiť aj živicu zo smreku alebo z obyčajnej borovice. Pôsobí ako prírodné antiseptikum, čistí drobné ránky, rezy, praskliny, zabraňuje vzniku zápalu a urýchľuje hojenie kože. Má silné antibakteriálne a protiplesňové účinky, na pokožke vytvorí tenkú ochrannú vrstvu a tá bráni prenikaniu nečistôt a baktérií. Pomáha pri svrbení, štípaní, začervenaní, pokožku zjemňuje a tlmí zápalové procesy. Všetky bylinky aj živicu postláčam a zalejem olejom, môžete použiť olivový z hroznových jadier alebo taký, ktorý máte doma a je bezpečný na pokožku. Kombinujem čerstvé aj sušené bylinky, lebo niektoré som ešte našla na lúke alebo v záhrade a ostatné som mala nasušené. Celú zmes premiešam a vložím do vodného kúpeľa. Na sporáku zahrievam asi 4 hodiny. Občas premiešam a potom prikryjem a nechám vychladnúť 24 hodín v chladnúcej vode. Na druhý deň znova zahrievam 4 hodiny a nezabudnite, aby v hrnci bolo vždy dosť vody, aby sa nevyparila. Vodu môžete opatrne dolievať. Po 4 hodinách vypnem sporák, prikryjem utierkou a nechám chladnúť ďalších 24 hodín. Keď je olej s bylinkami vychladnutý, vyžmýkam ho cez gázu a poriadne postláčam. Zmeknuté bylinky pustia všetku svoju silu do oleja. Byliniek do tejto mastičky dávam približne rovnaké množstvo, ale väčšinou odhadujem od oka. Nechtíka, ďatelinky a živice som pridávala o niečo viac, pretože to sú tie hlavné bylinky a prísady jemnosti, hojenia a na jeseň ich pokožka potrebuje najviac. Živica je liečivá krv stromov, chráni, čistí a hojí, uzatvára rany, vyťahuje zápaly a zaceľuje suchú popraskanú pokožku. Živica obsahuje živé rastlinné oleje a prírodné vosky, ktoré vyživujú suché miesta, napríklad ruky, päty, lakte, popraskané pery. Pokiaľ nemáte niektoré z týchto byliniek, môžete použiť repík, skorocel, rumanček alebo kamilky, sedmokrásku, alchemilku, prasličku, arniku, borievku. Tých byliniek je viacero, ktoré sú veľmi prospešné na pokožku. Ja som vybrala tieto bylinky. Teraz si odmeriam množstvo, mám asi 200 ml, takže pridám 20 g včelieho vosku. Vždy rátam 10 g vosku na 100 ml vyžmýkaného oleja.
Teraz znova zohrejem vo vodnom kúpeli, až pokiaľ sa vosk nerozpustí a potom nalievam do dozičiek s vrchnákom. V tomto bode nepridávam však žiadne esenciálne oleje, lebo chcem, aby bol balzam jemný a vhodný aj na pery, aj na citlivé miesta. Mastičku nalejem do dozičiek a nechám ju vychladnúť. Pri výbere byliniek vždy počúvajte svoju pokožku a intuíciu. Ak pokožka štípe, potrebuje upokojenie. Ak je suchá, potrebuje jemnosť. Ak je popraskaná, potrebuje hojenie. Ak je unavená, tak potrebuje trochu síly zo slnka a z lesa. Vydrží minimálne do ďalšieho roka a skladujte ju v izbovej teplote uzatvorenú. Ďakujem vám za odber mojej tvorby a za pozretie tohoto videa. Mnoho liečivej energie posiela zelená bosorka zo Starého Mlyna.